To sa veľmi ťažko odpovedá, lebo pán Danáč urobil vo svojej kariére dosť, čiže jednoducho, podľa nášho názoru, klub potrebuje posun. Pán Danáč tu nejaký čas pôsobil, jednoducho, niečo teda dosť hráčke naučil, len my chceme trošku viacej, chceme zmenu. Jednoducho po určitom čase sa človek aj vyčerpá, preto sú povedzme aj v politike by mali byť štvoročné alebo nejaké fázy. A bohužiaľ na Slovensku je v tejto dobe dosť malo aj trenérov, kvalitných aj hráčov. Preto sme sa rozhodli načerpať v cudzine, pretože niektoré skúsenosti. Maďarská liga je dobrá a veríme, že tréner Hura nám pomôže zlepšiť situáciu v Jovente. A to, čo povedal kolega, už môžem tak rozprávať, Čurný, že jednoducho my chceme dať sa dokázať aj v Európe. Máme taký dobrý pocit, že on športu rozumie, hazárne sa venoval, bol párkrát s nami na niektorých súťažiach, čiže oslovili sme ho a Jaro našu ponuku prijal. Verím tak, ako na začiatku, že je to dačo nové v jeho živote, ale má predpoklad byť dobrým manažérom klubu. Ďalšia otázka na Jara. Také vlastne máš priority v tejto funkcii? By si mal? Ja som to už povedal, v podstate, aby klub dostával minimálne také úspechy ako v landskej sezóne. To znamená na domácej scéne získať tú double, čo už v podstate aj ako kolega povedal, pri tom vložení, ktoré ostalo na Slovenskej viac menej pre klub ako Juventa povinnosťou. A samozrejme, čo sa týka tých úspechov, tak ako som povedal, ten pohár. Samozrejme, je to aj práca s hráčkami, je to práca s okolím, je to práca s mládežou, je to práca, ako prináša tento klub dennodenne. Takže niečo v tomto smere, nehovorím, že zlepšil, nehovorím, že to bolo teraz zlé. V podstate nadviazať na to, vychytať muchy a posunúť klub na ešte vyššiu úroveň. Kto sa vám išiel, či vziať funkciu? V podstate, aby som vysvetlil tú genézu, tak pán Mačičák v podstate sa niekedy v prvej polovici júla vyjadril, že nejakým spôsobom plánuje ukončiť činnosť v klube. Je teda zmluvu, ktorú mal 36. už ďalej nepredlží. Nejaký týždeň alebo 10 dní na to som bol oslovený ja. Či som rozmyslel, nerozmyslel, to nie je dôležité. V podstate ja som bol viazaný niekde inde, u svojho predchádzajúceho zamestnávateľa a v prvom rade som musel riešiť s ním, či je ochotný uvoľniť alebo nie je ochotný uvoľniť. Napokon sa to podarilo, za čo sa chcem touto cestou aj Korzár poďakovať, že ma uvoľnil pre túto funkciu, ale rozhodnutý som bol teda skôr, keď som začal jednať s Denikom Korzár o uvoľnení, takže rozmyslel som 2-3 dní. Je to zmena, pretože sa dostanem na úplne opačnú stranu barikády, kým teraz som bol hráčka viac menej partner pri rozhovoroch, pri nejakých debatách a teraz nebudem šéf. Sám som zvedavý, aké to bude, ale predpokladám, že je to o rešpekte, je to o úcte a je to o tom, ako budeme spolu vychádzať. Doteraz sme problém nemali a verím, že budeme mať aj neod teraz. Ďakujem. Dobre, ja som sa